k dispozícii menším investorom, ktorí do nej umiestnia svoje technologické linky. Zároveň sme ju tak pracovne nazvali podnikateľský inkubátor. Veríme, že ak tu bude nejaká začínajúca firma, rozbehne svoju výrobu, otestuje si svoj podnikateľský plán a bude sa jej dariť, potom si sama postaví svoje výrobné priestory a bude obsadzovať náš priemyselný park. Odovzdanie staviska prebehlo 9. marca tohto roku. Ako môžete vidieť, momentálne prebiehajú práce na ukončovaní oceľového skeletu. Sú ukončené kompletne zemné práce a všetky médiá sú pod úrovňou terénu. V blízkej dobe začneme s oplašťovaním haly, čo sa týka strešnej konštrukcie a samotného plášťa. Práce prebiehajú v súlade s harmonogramom, ktorý bol predložený a samozrejme aj aktualizovaný. Hala má celkovú výmeru cca 1000 m štvorcových. Skladá sa z časti, ktorá má slúžiť pre výrobu a z časti, ktorá má slúžiť pre administratívu. Je realizovaná, čo sa týka administratívy, formou stavku, kde prvé nadzemné podlažie bude slúžiť hygienické priestory a druhé nadzemné podlažie bude slúžiť ako administratíva. Je to oceľová konštrukcia a bude oplaštená sedmičovými panelmi. Aj v rámci strešnej konštrukcie, aj v rámci oplaštenia ako celku. Táto stavba z pohľadu nás ako generálneho dodávateľa spoločnosti Betpress je v prvom rade špecifická preto, lebo je po dlhej dobe prvá stavba v rámci lokality, ktoré my sídlíme, vedená ako priemyselná stavba. Je to segment, ktorému sa my venujeme. Z dlhodobého hľadiska som povedal, že tvorí veľkú väčšinu, veľké percento našej produkcie. A čo sa týka spoločenského faktora, tak myslím si, že bude plniť účel, čo sa týka budúcnosti v rámci výrobnej sféry. Termín ukončenia stavby podľa zmluvy o dielo je naplánovaný na november 2020. Samozrejme, našim cieľom je túto stavbu ukončiť v požadovanom termíne a ak sa podarí, čo pevne veríme, že nás nič nezdrží, tak plánujeme ukončiť trošku skôr. V tomto období začíname pripravovať túto halu na inzerciu. Sme v rokovaní so spoločnosťou Sario, taktiež so Slovenskou energetickou inovačnou agentúrou a už začíname hľadať nájomníkov do tejto haly. Naša predstava, že to bude ľahší priemysel, po prípade potravinárska výroba, boli určité rokovania s výrobcami korenín, takže by sme určite išli do týchto odvetví. Určite to nebude nejaká ťažká strojarina alebo niektoré podnikateľské aktivity, ktoré by mohli mať negatívny dopad na životné prostredie. Rokujeme so spoločnosťou, ktorá chce postaviť pomerne veľké výrobné haly a do týchto by mohli byť potom umiestňovaní podnikatelia, ktorí začnú prevádzku v našej hale. Priebeh výstavby koronavírus a epidémia, dá sa povedať, že neovplyvnili. Finančné prostriedky boli zazmluvnené od vlády. Zhotoviteľ tejto stavby nastúpil podľa predpokladaného termínu, takže samotná výstavba nebude ovplyvnená. Táto pandémia skôr môže ovplyvniť získavanie investorov do tejto haly a ekonomickú situáciu, podnikateľské prostredie, ale samotnú výstavbu určite neovplyvní.